Ahoj, Míška. Kuči, kuči. Ahoj. Kde si to? Kde si to? Ty máš novú postielku? Tá je ale super. A nejaké hračky. Kde máš hračky? Táto rýchlo dones hračky. Kde má Míška hračky? Kde má hračky? Aby sa mohla hrať po veciach, chce sa hrať. Táto dones mi hračky. Čo to je? Čo to je? Čo to je? Čo to? Míška. Míška. Kúk. To je ale pekná postielka. To je ale pekné, velice pekné. A ty, Voločko, čo tu chceš? Tam trošku trávy. Od trávy mi dobre trávy. Počkaj, Voločko, neklameš.